Pem, čaute, moje meno je Šandy, vás vítam v dnešnom videu, v dnešnom videu, tu daj like, odber, koment a toto sú random hororovky. Dnes ideme zahrať Escape PS1 Hagrid. Dáme štart, dáme easy. Kámo, už sme v hre Lumos. Tu máme Hagrida, či Dumbledora. Dole ešte nemôžeme ísť. Wow. OK. Kámo, ja sa normálne bojím. Ale dáme to. A teraz... Kámo. Máme 1 z 15 tých elixírov. Kámo. Máme 2 z 15. Nie. Kamo, kto to je? Kamo. OK, máme aj 3 z 15, dámy a páni. Ja som sa rozhodol, že pôjdeme tu na. Kamo, tie izby sú docela veľké. Dobre. Máme 4 z 15. OK, tu sa nedá ísť. Kamo, bojím sa. Bojím sa veľmi. Kamo, ber. Dobre. OK. Máme 6 z 15. Gryffindor. Nie, ja som Kámo, mám strach. Teraz ešte väčší. Kámo, rýchlo. Kámo, on je... blízko. Kámo, rýchlo. Máme 11 z 15. OK. Dobre. Rýchlo. Teraz dve, kamo, dve. Kamo, vážne dve mi treba. Kamo, dobre. Máme 14. 15. Poď rýchlo k Dumbledorovi. Na. Hagrid zmizol. No, teraz môj zvon. Už sme vyhrali, ne? Teraz... celá pekný Rockford. Doby. Máme tu doby. Ja mám... Toto mi niečo spadlo, ľudia. OK, 1 z 7. Hagrid je tam. Takže dobre. Tam je tiež ďalšia. Ja idem teraz narýchlo, kamo, narýchlo, neboj sa. Kamo, OK. Tam bol 4. OK, 4. Teraz 5, 6, 7, takže 3. Ešte 3, ja som tu niekde videl, Takže OK, ideme von. Hagrid. Nie. 5 z 7, hej. Takže to musí byť ešte tu niekde. Dobre. Už len posledný vidím tam.
Dobre, posledný. Nie, tu nie. Tak potom. A tu je ten tunel, akože... Neviem, čo to je. Či to je tunel, alebo... Tu sú nejaké dvere.